Tak ahojte, dneska si ukážeme, ako nakresliť 3 obrázky, ktoré budú slúžiť ako príprava na písomku. Prvé, čo je, keď máme spustený program Logomotion za farebnú korytnačku, treba si nastaviť papier. Klikneme animácie, nastaviť papier a keď ideme malovať, treba zvoliť malba, OK. Prvé, čo budeme kresliť tvár, keď robíme tvár, musíme urobiť cez celý výkres takéto písmeno U. Potom dáme jedno obočie, druhé obočie, nos, ústa, no a urobíme vlasy. To som trošičku pomýlil, tak pravým tlačidlom myši používa guma. No, keď to máme, ešte urobíme oči, namiešame si modrú farbu a urobíme takéto oko a vyfarbíme za obliť. Takže toto je prvý krok. Teraz, aby sme to mali všetko pokope, tuto sa predávajú ďalšie výkresy v rámci jedného projektu. Takže tu máme ďalší výkres a ideme robiť ďalší obrázok. Teraz budeme robiť, máme modrú, tak mraky, to je jednoduché. Robíme oblúk, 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 oblúk. To sme kvázi prešvihli, ale zase pravým tlačidlom myši vymažeme. Dorobíme, druhým urobíme menší. Tak, toto trošičku sme prešvihli. A posledný. Tak. A toto sú mraky. No a posledné budeme robiť stromy a kvety. Takže dáme si posledný obrázok. Dáme si zelenú. Kvetu robíme tak, alebo rastlinku, takú, že najprv urobíme stonku takúto. Robíme jeden list, druhý list vyfarbíme. Teraz zoberieme si, dajme tomu žltú, si namiešame, ideme robiť kvet. A teraz si dáme červenú, robíme lúpenie. To vyfarbíme na červeno. Tak. Teraz, ako si robíme ihličnatý strom, je to zase jednoduché. Nezabúdajte, že keď kreslíme, musíme mať nastavenú najhrubšiu hrúbku čiary. Takže urobíme ihličnatý strom. Je iba takéto keby Včka by sme robili z jednej druhej strany. Keď to je také haky báky, nevadí, to sa proste potom dorobí. Vidíte, ako ja to tiež dorábam. Tak dajme tomu, že takto. Namiešam si hnedú. Urobím tak. Tak vyfarbíme. Zajdeme do tej zelenej, aby sa nám to zlúčilo. A posledné urobíme listnatý strom. Listnatý strom robíme takto. Dáme stonky a z tohto budeme rozvádzať konáre.
môžeme vyfarbiť na hnedo. No a posledné ešte dáme zeleným. Urobíme listy. Tak toto musíme iba vyklikať. To by prerušovaný, nemôžeme to tam proste nejako obtiahnuť, lebo to nebude taký efekt mať, jak to takto načiarkujeme. Prešmrštilo. Dobre, takže to je všetko. Kto by chcel, ešte červenú, môže tam porobiť nejaké plody, jablka, to už je na ňom. Tak dúfam, že toto video vám pomôže pripraviť sa na písomku, aby ste mali dobré známky. Majte sa. A ešte jedna vec, ako to uložíme. Tuto kliknem na súbor, uložiť ako. To si musíme zvoliť, v čom chceme ukladať obrazok na našej VPG. To je taká hviezdička, ktorú vymažeme. Napíšeme tam práca. Volíme pracovnú plochu a dáme uložiť a potom na pracovnej ploche budeme mať uložené ten náš obrázok. Tak to je všetko. Majte sa.